Píšem vám tento list do jeseného temna, aby ste neplakali do tichej noci pre mňa. Odchod je plachý vták, zľaknutý z vonobytia. Odchod je stretnutie na druhom konci žitia. Odchod je iba dážď. Napadá nepoznanie do srdca a povie len: Pane, ďakujem za lásku. Mal som jej príliš mnoho. Človek je pre všetkých a nie je pre nikoho. Keď oči zahmlené vraciam vám v tomto liste, vy asi na všetko už dávno zabudli ste a ja už nechcem nič. Už zhasli všetky svetlá. Píšem len jeden list do jesenného vetra. Budeme vyvolaní po mene a bude nás tam veľa. Podkladáme krídla zlomené ku nohám Stvoriteľa. A bude mu chcieť každý predložiť to svoje malé solo. To nasnívané, čo len chcelo byť, i to, čo ozaj bolo. Stvoril som svet, vstúpi nám do reči Boh, nie tak, aby slúžil naplňovaniu túžob človečích, no aby človek túžil. Ak pridával som ohňa do rany, nebol som vo vás krutý. Šťastie je v jeho dosahovaní, nie v jeho dosiahnutí. Až rozpieva sa svetu do Korán prihlasno vaša duša, napomente ju ticho, že jej Pán aj šťastím ju len skúša. Dar života, kto z neho vezme diel, raz mi ho musí vrátiť. A ostane mu niečo nevedel, ale čo vedel stratiť. Zlomené krídla? Práve zlomené sú žehnávané Bohom. Budeme vyvolaní po mene a bude nás tam mnoho. Vďačnosti plný svedčím pred Božou tvárou, bytie je dar. Dar plný pestrých darov. Plynúci čas, ten neúprosný vladár, ešte aj smrť vie premeniť v ňom na dar. Nesmierny Bože, viem, neprahneš po velebe. No za tie dary ďakujeme Tebe. Najviac za dar, čo nikdy neublíži, na ľudskej hlave neskriví ani vláska. Tvoj syn, keď visel hore na kríži, pokrstil ten dar. A dal mu meno láska.